funkčné dýchanie a myofunkčnú terapiu. Dobré ráno, vítajte u nás. Dobré ráno. A témou je v prvom bloku, pretože tu zostane dýchanie ústami, môže sa stať toto dýchanie aj nenápadným sabotérom zdravia. O čo ide, povieme si. Čiže nemáme, že... Presne. Daniel, povedz nám, nemáme počasie. Tak si to nemal spraviť. Zdravému dýchaniu. A mojou hostkou je Martina Penksová, odborníčka na funkčné dýchanie a myofunkčnú terapiu, ktorá nám prezradí, prečo je spôsob, ako dýchame, minimálne tak dôležitý ako to, čo pijeme alebo ako spíme. Dobré ráno, vítajte u nás. Dobré ránko, Dobre ďakujem. som to predýchala, keď som to čítala? Dobre, ste to veľmi pokojný hlas. Dobre, ďakujem. Dýchanie. No tak si poďme prosím najskôr vysvetliť, že čo je toto funkčné dýchanie a vy sa teda zaoberáte myofunkčnou terapiou. Čo to je? Takže funkčné dýchanie je dýchanie, ktoré nám dodá dostatok energie. Je to dýchanie bránicou, dýchanie nosom a zároveň nám posilňuje posturu, teda správne držanie tela. Môžeme to aj tak zovšeobecniť, že to je také dýchanie, ktoré si uvedomujeme? Nie, funkčné dýchanie si nemusíme uvedomovať, je to dýchanie, ktoré by malo byť prirodzené, ale zároveň je funkčné, to znamená, že nám dodáva dostatok kyslíka, zabezpečuje termoreguláciu organizmu a fungovanie všetkých orgánov. Ja som hovorila v úvode, že toto dýchanie ústami je taký nenápadný sabotár zdravia. To čo znamená? Znamená to, že ústne dýchanie je v podstate stresová alebo núdzová reakcia organizmu. To znamená, že sa do ústneho dýchania dostávame v prípade, že máme oslabené dýchacie cesty, respektíve keď sme vo výraznej záťaži, napríklad pri športe, alebo keď sme extrémne unavení alebo preťažení vlastne nejakými silnými zážitkami. A ja toto evidujem ako väčšinový problém u detí, je to tak? Je to tak. Môže to byť u detí aj návyk, napríklad keď často sa to stáva u detí, ktoré sú nedonosené, teda predčasniatka, alebo u detí, ktoré aj počas pôrodu môžu prežiť nejakú traumu, alebo u detí, ktoré v tých prvých obdobiach života, v tých prvých mesiacoch majú časté zápaly horných, dolných dýchacích ciest. Môže to byť aj návyk spôsobený napríklad častým používaním cumlíka alebo cumuľania prstu, takže tých príčin môže byť naozaj veľa. A naši diváci teraz vidia zábery z vašej terapie, ktorú ste absolvovali s dieťatkom. Čo on konkrétne teraz robí? On konkrétne posilňuje jazyček, funkčnosť jazyka, ktorá je veľmi dôležitá preto, aby sme mali správne otvorené dýchacie cesty, horné dýchacie cesty. Čiže je dôležité správne manipulovať aj s jazykom. Je to cvičenie z myofunkčnej terapie, kde sa vlastne zaoberáme posilňovaním jazykových svalov, posilňovaním pier, posilňovaním čelusti alebo čelustných svalov a trénujeme správnu polohu jazyka, správne uloženie jazyka. A je toto častý problém u detí teraz v týchto časoch? Veľmi častý. Čím to je? Jednak táto téma sa aj zvedomuje viacej, takže viac detí tým pádom vidíme. Zároveň je to aj tým, že menej prežúvame. Častokrát je to spojené aj tým, že deti nie sú kojené, pretože sa tie samotné v tých prvých mesiacoch, v tých prvých 6 mesiacoch je extrémne dôležité. Zároveň po tom 6. mesiaci je dôležité, aby dieťa začalo prežúvať. To znamená posilňovanie žuvacích svalov a to je tiež veľmi dôležité pre správny vývin aj tých horných dýchacích ciest alebo všeobecne čelustí. Poďme to teraz zovšeobecniť, možno, že nás sledujú teraz diváci, ktorí s tým majú problém, prípadne majú deti, ktoré si všímajú, že dýchajú ústami. Čo treba robiť ako prvé? Treba vyhľadať terapeuta, ako ste vy, a začať s terapiami? Ja by som odporúčala v prvom rade buď navštíviť aj orlolekára, alebo aj logopeda, pretože to sú odborníci, ktorí vedia skontrolovať funkčnosť vlastne, alebo teda ten stav jednak čelustie v prípade orlolekára dýchacie cesty, v prípade ortodonta zároveň uloženie zubov alebo čelustí, v prípade ortopeda sa tam vie logopeda, ospravedlňujem sa vie osledovať aj to, že či je už porucha v rámci nejakého jazykového prejavu, prípadne človeka, ktorý sa venuje myofunkčnej terapii. A evidujete toto aj u dospelých? Vieme sa to odnaučiť už v dospelom veku? Vieme, ja sama som toho príkladom, ako dieťa som bola dýchač ústami a astmatik, takže áno, zmena dýchania sa dá urobiť v akomkoľvek veku, alebo posilniť to správne funkčné dýchanie. Čo sa týka tej myofunkčnej terapie, vieme posilniť správnu polohu jazyka, ale už tie čelustie, ktoré vieme v rámci vývinu, alebo ten posun zúbkov, to správne uloženie zúbkov, správne vytvorenie podnebia, ktoré vieme u detí v rámci tej prevencie alebo toho vývinu ešte výrazne ovplyvniť, to už u dospelých nedokážeme samozrejme zmeniť. Keby sme
sme mohli uzatvoriť túto tému a tak zovšeobecniť to všetko, čo sme teraz povedali, tak aké sú návrhy na to uvedomenie si situácie a prípadne riešenie toho dýchania? No v prvom rade je dôležité zistiť, či je tam ten problém, sledovať dieťa počas spánku alebo partnera, lebo vtedy najčastejšie zbiehame do tých zlozvykov. Takže odsledovať si toto, prípadne pozorovať, či má opakované zápaly mandly, opakované zápaly dýchacích ciest, či sa objavuje dýchavičnosť pri nejakých náročnejších fyzických aktivitách a určite je potom potrebné vyhľadať odborníka a riešiť, alebo zistiť teda tú príčinu a následne riešiť tento stav, aby sme predchádzali ďalším nejakým narušeniam, či už v rámci imunitného systému alebo celkového zdravia. A je fajn, že sme otvorili aj túto problematiku, ktorá teda rezonuje asi aj u detí, aj u dospelých a v tom ďalšom vstupe sa s Martinkou Penksovou budeme venovať dýchaniu počas tepla a letných horúčav. To je tiež veľmi zaujímavé. Ďakujem zatiaľ veľmi pekne. Ďakujem aj ja. No, my sme tu usilovne precvičovali spolu s tým, čo sme videli, všetci cvičili s tým jazykom. Áno, lebo kým počas horúcich letných dní mnohí siahajú po klimatizácii, studených nápojoch či ventilátoroch, existuje aj menej známy, no pritom veľmi účinný nástroj – dýchanie. Vedeli ste, že správna dýchová technika môže pomôcť ochladiť organizmus, znížiť pocit prehriatia a dokonca aj upokojiť telo a myseľ? Dáme vám praktické rady s Martinou Penksovou, odborníčkou na funkčné dýchanie a myofunkčnú terapiu. Dobré ráno ešte raz. Tak poďme na to. Šport, stres a všetky takéto rôzne aktivity nám spôsobujú hyperventiláciu. Dá sa s tým bojovať? Ako? Častokrát nám spôsobuje teda plitké dýchanie, následnú hyperventiláciu, čo je zvýraznený nádych a zároveň to súvisí s tým, že takýto spôsob dýchania prehrieva náš organizmus. Tak ako si s tým pomôcť je to, že obrátiť tú polohu dýchania, to znamená, že urobiť pomalý nádych a vydychovať cez zošpúlené pery. Môžeme to napríklad robiť s pomôckou, ktorú som vám dala. Je to veľmi dobrá pomôcka pre deti, alebo s bublifukom, toto kolega má, takže sa nadýchneme nosom a budeme vydychovať cez zošpúlené pery alebo do týchto hračiek. Tým, že ten výdych nechceme extrémne dotláčať. Stále by ten výdych mal byť čo najjemnejší. Ak sa hráme s bublifukom, tak tiež vedieme deti, alebo my dospelí sa nadýchujeme nosom a snažíme sa urobiť čo najväčšiu bublinu. Tým vlastne dosiahneme to, že ten výdych predĺžime. Krása. Takýto predĺžený výdych nám pomáha vlastne s termoreguláciou organizmu, lebo dýchanie súvisí s termoreguláciou. Zároveň nám to upokojuje nervový systém a pomáha nám to nastoliť vnútornú rovnováhu v rámci orgánov. Čiže Tinka, prostredníctvom bublifuku a týchto rôznych vecí, čo je vlastne hračka pre deti, ktorú bežne kúpim, si ja uvedomím to moje dýchanie a to, čo by som mala správne robiť, tak? Tak. Nadýchnem sa nosom a vlastne úplne hravou a jednoduchou formou pomaličky alebo výdychom cez zošpúlené pery, čo najtichším, čo najjemnejším výdychom cez zošpúlené pery vedome posuniem svoje dýchanie. No je to drina. Ale máte väčšiu loptičku, takže je to náročné. Ale ak trénujeme s deťmi, tak samozrejme využívame ľahšie pomocky. Menšiu loptičku. Tam sa kolegovia zabávajú, takže je to aj vtipná forma hráva pre deti, ktoré má napríklad... Aj pre dospelých. Dospelí to majú tiež veľmi radi, lebo... Áno, s tým môžem len súhlasiť. No my to teraz si berieme, budeme chodiť s tým po chodbách. Keďže sme tu často v strese, tak nám to pomôže. Čo deti? Lebo áno, aj u detí si všímame, že majú otvorené ústa, dýchajú, ale aj my dospelí. Ja častokrát, keď vidím niekoho, napríklad z môjho okolia, tak mu robí toto, tak mu zatvorím ústa, a on si to potom uvedomí a dýcha nosom. Toto sú práve aj tie spôsoby, hej? Áno, uvedomí si to na chvíľu, ale pokiaľ sú tie svaly oslabené, myofunkčné svaly, tak tým pádom to treba riešiť z dlhodobého hľadiska ich posilniť, aby to bolo zavreté samé. Čo majú vedieť rodičia, keď deti sú vystavené vysokým teplotám? Keď sú deti vystavené vysokým teplotám, v prvom rade potrebujeme odsledovať, či majú plitké dýchanie, či červenajú extrémne. Ak áno, tak im vieme pomôcť práve tým, že jednoduchý nádych, ľahký nádych nosom, výdych cez zošpúlené pery. Zároveň je dôležité povedať, že nesmieme deti extrémne ochladzovať. To znamená, že extrémne chladné nápoje, veľa zmrzliny, prudko dať na dieťa studenú vodu, aj na nás, na dospelých, je kontraproduktívne, pretože takéto nadmerné alebo silné ochladenie organizmu spôsobuje rýchle dýchanie, zvyšuje tepovú frekvenciu a vlastne telo potrebuje veľmi veľa energie na to, aby sa zase dostalo do rovnováhy a zregulovalo teplotu organizmu. Takže suma sumárum, dá sa to naučiť aj v dospelosti, aj v detskom veku. Treba vyhľadať odborníka, napríklad aj ako ste vy. A teda v letných horúčavách treba robiť pomocou dychu to, že... Vydychujeme cez zošpúlené pery, ak sa chceme ochladiť, čo najtichší, čo najjemnejší výdych.
tým pádom sa stáva dlhým. Netlačíme sa vo výdychu, je to všetko ľahké, jemné. Zároveň môžeme využiť techniku, ktorá slúži na ochladenie organizmu a zároveň reguláciu žlčníka, pečene, ktoré súvisia s hnevom a s prehrievaním organizmu, a je to nádych ústami cez takú rúrku. Malinká zádrž dýchu a výdych cez ošpulené, výdych nosom. Pomaličký, ľahký výdych nosom. Super. Takže nádych. A viete čo, Tinka? Ja som sa týmto dostala do už polohy zen, kedy som absolútne pokojná, nič ma teraz nerozhádže. Ďakujeme veľmi pekne za rozhovor. Mojou hostkou bola Tina Penksová, odborníčka na funkčné dýchanie a myofunkčnú terapiu. Ďakujem, že ste nám to vysvetlili. Ďakujem pekne, dnes rozhodne budeme mať možnosť to skúšať, lebo Daniel, čaká nás celkom horúci deň. Sú to veľmi dobré tipy na dnešný deň.